Sme plní síl, necítime únavu. Na sebe po celý čas boty, čo sa tulajú. Veľký dôvod na oslavu. Moje nové dieťa práve prišlo z pôrodnice, z výroby. Volá sa Prometheus 2. Tým pádom Prometheus v dvojalbume skompletizovaný. Pokiaľ ešte nemáš jedničku, môžeš si objednať takýto duopek, dvojalbum. A chcem každému, kto si objednal originál, poďakovať za podporu, za priazeň. Aj vďaka vám táto hudba žije. Je to síce veľké klišé, ale je to zároveň veľká pravda. S podpisom Prometheus 2, prípadne 1, alebo dvojalbum smeruje k vám, ktorý ste si predobjednali. Prioritne ide k vám ako prvým a ostatní tesno závese za vami. Takže takýto originál Prometheus 1, 2 je na svete. Nech sa mu darí. Kúkaj. Čo? No a to vyšlo práve z výroby. Ja. Nové CDčko. A tu je Aminka, kúkaj. Na tomto, tejto pečke je Aminka. Aha, a oheň tam je. Toto je oheň, no. Jo. Prometheus. Jo. A ja sa tam spáli. Tam sa spáli na tom ohni. Jo. 3, 2, 1, placaka. A búchaka. A ešte placaka. Ja mám dve plato.